Sedacie súpravy z ponuky spoločnosti Millennium Šípoš predstavujú široké portfólio kvalitných interiérových zariadení, ktoré vynikajú dizajnom a spracovaním. Sedačky vďaka svojej variabilite spĺňa predstavy zákazníkov, ktorí hľadajú domáce pohodlie v kruhu rodiny, vyhovejú tým, ktorí myslia predovšetkým na funkčnosť a praktické využitie a tiež uspokoja nároky tých zákazníkov, ktorí kladú primárny dôraz na estetickú funkciu. Tá správna sedačka čaká aj na vás. Poslaním firmy Millennium Šípoš je spríjemňovať každodenný život pre mnohých ľudí. Naše sedacie súpravy musia byť kvalitné, príjemné, praktické, krásne a hlavne musia obstáť v každodennom živote. Používame len špičkové a preverené materiály. Na výber ponúkame množstvo poťahových látok a pravej kože. Obrovská variabilita dáva našim výrobkom takmer neobmedzené možnosti. Okrem ľubovoľnej zostavy a poťahovaného materiálu si môžete vybrať aj farbu nite, ktorou bude sedačka zošitá, tiež farbu a tvar nožičiek, jednoducho podľa vašich predstav. Naše sedacie súpravy už slúžia tisícom spokojným zákazníkom nielen na Slovensku, ale aj v celej Európe. O naše výrobky prejavili záujem aj klienti zo zámoria, Austrálie či arabských krajín. Hlavnou našou devízou je, že vieme prispôsobiť rozmery sedačiek a väčšinu súprav vyrábame na mieru. Dovoz, vynáška do bytu a montáž je už len čerešničkou na torte v komplexnosti našich služieb. Tešíme sa na vašu návštevu v našich predajniach Millennium Šípoš sedacie súpravy. Navštívte náš showroom v Korzo Bratislava Shopping Park, ktorý sa nachádza v časti Avion oproti IKEA. Ďalšie predajne Millennium nájdete aj v Trnave, Topoľčanoch, Banskej Bystrici a v Košiciach. Všetci dobre vieme, že sedačky sú srdcom domova. Dajte preto prednosť vysokej kvalite a maximálnemu pohodliu, splňte si sen a vytvorte si krásne bývanie. Sedačky od spoločnosti Millennium sú tým najlepším dizajnovým doplnkom vašej obývačky. Viac o nás, našich výrobkoch a službách nájdete na našej webovej adrese www.sedaciasúprava.sk.